Znova mi to chcíplo, už ma to nebaví, to chcípanie. To je fakt sprosté. Ešte, viete čo, na budúce si dáme pokračovanie. Lebo to tak boli. Za každým. No, viete, lebo tak kto tu furt príde. Za chvíľu ideme. Furt tu takto príde a ja musím rýchlo vypnúť natáčanie, to preto... A už ma to nebaví to robiť. Čiže... Neviem, ako to robí, ale na budúcom diele to možno. Ale za chvíľu pôjdeme možno na paniel, alebo to skončím skôr. Už som sa posunul už. Tak toto. A aj by som sa pripravil. Toto si dám do strednú. A počkáme si chvíľku. Na budúce si natočíme celý diel. Kde je? Ja tu zavádzam. Prepač. Idem za ním. Idem pár kilometrov, to idem strašne malo. No a ideme naložiť. No, vy to síce nevidíte. A tak, tak toto. Už mi sype. To už je koniec. Tak čaute. Čau.